Lodge and Lodge. Ale guma ide hore, nie? Myslíš? Išla. Veď more som ti nafúkal z tej. Ešte dáme? Keď aká je tvrdá. More, si to gumy nafúkaš. Fáč, vôbec. Máme do kľúči, nech to zaletím tú dieru. Budeš mať more neprestrelné. Je tam ešte dačo? Tam ešte je takto. Prekina tam je. Tak nechaj, nie? Či? Ale vieš, až keď zle zalepíme, tak už potom nedofúkame do toho. Potom už do toho nenatlačí. No, ale zopíče to je na veľké auto, vieš? Myslíš? No. Už nejde, to sú nič. Ide, platí. Vykúpa tu žiadne napísala. Ale ten skonik nejde. Ide, tie kuči na pozor. Nejde, kuči neprechádza. Pozri. Je treba to takto držať. Teraz to zmení. Dobre. No, tak ja im to skúšal. Teraz ove, kde máš ten kopetiec? A pokles mi tá dina. No a toto nemôžeš spraviť, aby ti nevyšlo von tá pokutina. Kde je? Počkaj, necháme to takto zatvrdiť. Počkáme. Do piči. Teraz sme zbytočne, ale vystriekajú. Kúro, dobre sa to lepí. Hej, hej.